Patríte medzi tých, čo hľadajú luxusné a výnimočné bývanie, ktoré sa líši od ostatných a spĺňa podmienky aj tých najnáročnejších? Ak áno, tak sa so mnou poďte previesť po tomto bezkonkurenčnom penthouse v absolútnom srdci Komárna. Nestáva sa často, aby sa predávali dva penthousey vedľa seba. No vy to šťastie teraz máte a môžete si vybrať z dvoch luxusných nehnuteľností v historickom centre Komárna. Je len na vás, či uprednostníte prekrásny výhľad na južnú alebo severnú stranu. No môžem vám prezradiť, že obidva určite stoja za to.